je to labradorský retriever, tak on sa musí ako aj my ľudia, keď sa narodíme, tak sa najprv veľa učíme, vychovávajú nás rodičia. Takisto aj takýto psík sa musí najprv vychovávať, taký psík sa vychováva asi nejaký rok a potom sa asi rok cvičí. A keď sa ten psík potom vycvičí, tak potom pomáha nevidiacim tak, že ich vodí. A ten psík sa potom učí veľa rôznych povelov. Takže ten psík potom dokáže, keď má už nevidiaceho majiteľa, tak dokáže mu ukázať miesto na sedenie, ukáže mu zastávku, ukáže mu odpadkový kôš, ukáže mu potom napríklad miesto v autobuse alebo v trolejbuse. A toto všetko tento psík dokáže, alebo potom napríklad, keď potrebujem ísť niekde von, tak mi pekne ukáže dvere, kadiaľ sa viem dostať von. A toto všetko takýto psík ovláda. A viete, ako spoznáte takého vodiaceho psíka? On má na sebe na chrbátiku, všimli ste si, čo tu má? Taký špeciálny postroj. A na tom postroji je krížik, výborne. A ten krížik tam je preto, aby ostatní ľudia vedeli, že to je psík, ktorý niekomu pomáha. Keď ten psík niekomu pomáha, tak vtedy sa nesmie vyrušovať. A keď sa ten psík snaží toho nevidiaceho niekam doviesť, tak vtedy sa taký psík nesmie ani hladkať. Ale keď mu dá ten postroj, tak... Haló? Dobre, potom sa môže aj hladkať. Takto, aby ste vedeli, že kedy môžeme hladkať takého vodiaceho psíka, kedy nie. Takže keď má na chrbte postroj, vtedy je v práci, nemôže sa hladkať, a keď ho nemá, tak vtedy sa môže. Dobre? No, a teraz, keď nevidiacemu niečo vypadne, tak viete si predstaviť, aké to je, hľadať to? Asi by to bolo ťažké, že? Keby som nemal toho psíka, to by som sa takto, že niečo mi tu vypadlo, niečo mi tu vypadlo, aha. A teraz, keby som nemal psíka, musím si to tu takto hľadať, že kde to je. Ale ja mám psíka, ja mu poviem, Arkusko, podaj. A on mi to podal. Keď idem po ulici a ten psík ma vodí, tak vtedy si tú paličku iba tak držím v ruke, lebo ten psík, keď mi ukáže prekažku, tak ja si musím s tou paličkou skontrolovať, že on mi ju ukázal. A teraz niekedy sa mi stane, že keď idem po ulici, tak tá palička mi jednoducho spadne. Arkusko, prinies paličku. Peša. K nohe. Výborný. Arkus, ľahni. Arkus, k nohe. Arkus, ľahni. Arkus, k nohe. Výborný, Arkus, ľahni. Výborný, Arkus, vstaň. Výborný. Teraz takýto psíček, keď dopracuje, my napríklad prídeme niekde domov z mesta, tak ten psík si potrebuje potom od práce trošku čo? Oddychnúť. Keď si psík potrebuje oddychnúť, tak ja mu dám potom dole postroj, aby vedel ten psík, že nie je v robote. Teraz už nie je v robote, teraz sa môže hladkať a takisto sa môže aj hrať. A čo si myslíte, deti, aká je taká najobľúbenejšia hračka tohto psíka? Uhádli ste správne, jeho najobľúbenejšou hračkou je takáto tenisová loptička. Podaj, Peša. Výborný. No a teraz sme zase úpravami som už nehral, aby niečo ukázal s tebou. Poď na miesta. Ešte môžeš povedať, čo taký pes papá? Aké krmivo mu dávaš? Dobre, takže. Dobre, uhádli ste. Taký psík, papa granule. Rezeň mu dáš. Rezeň mu nemôžem dať, lebo potom by ho bolelo brúško. Halinko je naučený na granulky, tak on papá iba granulky a potom má také špeciálne odmeny. Kapušku. A teraz, keďže som aj ja nevidiaci, tak tiež mám takú hovoriacu váhu doma a keď psík ide večer papať večeru, tak mu na tej váhe najprv odvážim 250 gramov a potom mu to dám a zje to za 3 minúty. Hladný je, že?
Takže teraz vám ešte ukážem, ako ma tento psík dovedie napríklad k dverám a ako mi ukáže miesto. Chcete vidieť? Dobre, tak počkajte chvíľočku. Z psíka hravého sa teraz stane zase psík vodiaci, keď mu Juraj dá postroj. Ten pes vtedy už vie, že už je v robote. Že už jeho hranie skončilo a už sa musí venovať vodeniu. Psík vyráža do práce s Jurajom. Juraj dostane paličku do ruky. To je šikovný, krásny psík. Ďakujem